Dobrý deň, ja som Natália Jaburková a o dodržiavaní práv žien počas pôrodov v pôrodniciach a slovenských zdravotníckych zariadeniach sa budem rozprávať s právničkou a ľudskoprávnou odborníčkou zo Združenia Občan, demokracia a zodpovednosť Jankou Debreceniovou. Pani Debreceniová, vítam vás, ďakujem, že ste prijali takéto virtuálne pozvanie na stretnutie. Dobrý deň, ďakujem pekne za pozvanie. My sme sa vlastne stretli preto, že práve vaše združenie Občan, demokracia a zodpovednosť zverejnilo monitorovaciu správu, kde sa zameriavala na to, akým spôsobom dokážu inštitúcie naprávať nejaké hriechy voči ľudským právam, respektíve v tomto prípade konkrétne práv žien počas pôrodov. Viem, že sme sa o tejto téme my spolu rozprávali už v minulosti, keď sme riešili pôrody počas pandémie, ale vlastne tým, že táto monitorovacia správa hľadala riešenia, tak už sme sa zrejme od toho niekam posunuli. Vedeli by ste povedať, kam a aké sú výsledky? Ďakujem pekne za otázku. Ja by som možno chcela na začiatok povedať, že čo a prečo sme skúmali, lebo my v tejto chvíli sme ani tak úplne nehľadali riešenia, ako sme sa snažili ešte lepšie zmapovať a podchytiť to, čo je problém. My sme vlastne vychádzali z toho, že štát a jeho orgány a inštitúcie, vrátanie nemocníc, na ktoré štát deleguje nejaké svoje povinnosti vo vzťahu v tomto prípade k právu na zdravie a ďalším právam, musia ľudské práva rešpektovať, chrániť a náplňať. Že to, že tu máme my legislatívu, je len jedna zložka plnenia si tejto povinnosti, ale ďalšou zložkou je samozrejme zabezpečovať dodržiavanie tých práv v praxi, vytvárať na to mechanizmy, politiky, rôzne programy, vytvárať naozaj reálne možnosti na to, aby tie práva počas pôrodov boli naplňané, boli dodržiavané. No a jedna zo zložiek práve povinnosti naplňať práva je zabezpečovať nápravu porušení, ktoré sa teda pri tej inak dobre nastavenej činnosti vyskytnú. Tu vychádzame z toho, že jednak je to otázkou elementárnej spravodlivosti vo vzťahu ku konkrétnym dotknutým tým ženám. Je to zároveň ale aj otázkou prevzatia zodpovednosti na úrovni zdravotníckého zariadenia, na úrovni jednotlivcov a jednotlivkým, ktoré práva porušujú, ale aj na úrovni štátu. A jednak je to nástroj, ktorým štát a jeho orgány jednak vynucujú dodržiavanie tých práv, pretože štát je vlastne jediný normatívny systém, ktorý za sebou má nejakú donucovaciu moc a zároveň týmto donucovaním, vynucovaním vysiela signál o tom, čo je neakceptovateľné, čo sa sankcionuje, čo sa nesmie ďalej diať. Čiže je to vlastne do budúcnosti aj nástroj nejakej prevencie. No a my sme... Pokračujte. Naša organizácia Združenie Občan, demokracia a zodpovednosť skúmala, či sa toto zabezpečovanie nápravy deje. Zároveň teda sme vychádzali z toho, že sťažnosti a podnety na porušenia práv sú zároveň informácie, signály o tom, čo nie je v poriadku, čo treba napraviť, čo treba meniť aj v systémovej rovine, čiže čo môže výrazne napomôcť celkovej prevencii. Čiže my sme naozaj si urobili zoznam všetkých orgánov a inštitúcií, ktoré sú povinné pri porušení práv pri pôrodoch zabezpečovať nápravu. Začali sme samozrejme nemocnicami, ktoré sú jedinými miestami, kde sa na Slovensku zabezpečuje zákonom garantovaná pôrodná starostlivosť a ktoré samozrejme už len z toho titulu, že tú starostlivosť poskytujú, si musia svoje porušenia napraviť a malo by to byť samozrejme aj v ich záujme. Ale potom sme sa... O akých porušeniach hovoríme konkrétne? Že skúsme si povedať konkrétne, že čo sú tie práva, na čo tie ženy majú nárok? Lebo viem, že včera, keď sme sa rozprávali o tejto téme v rámci nejakej našej vzájomnej prípravy, tak ste práve spomínali, že ani ženy nevedia samotné, že na čo majú právo počas tej starostlivosti a na čo právo nie, že nemajú, ale čo je možno naozaj neštandardné. A nevedia to vlastne ani tie inštitúcie. Áno, nevedia to ani samotní poskytovatelia, ani iné ďalšie inštitúcie, k tomu sa ešte asi dostaneme, ale v zásade teda už vychádzame z toho, že
že poskytovanie zdravotnej starostlivosti a je právom žien, teda nie povinnosťou. Od toho sa všetko ostatné odvíja. To platí samozrejme aj pre iné oblasti zdravotnej starostlivosti, nie len pre pôrodnú. Vychádza to z toho, že zdravotná starostlivosť sa týka nášho tela, ktoré je ako keby najintimnejším aspektom nášho bytia. Takže celkom logicky o našom tele vlastnom, o tom, čo sa s našim telom deje, môžeme rozhodovať len my v konečnom dôsledku. A s tým súvisia potom mnohé ďalšie práva, napríklad právo na to, aby sa všetko, čo sa vlastne počas pôrodu deje zo strany zdravotníckého personálu, bolo vykonávané výlučne na bázu informovaného súhlasu tej dotknutej osoby, a to sa týka samozrejme aj zaobchádzania s novorodencom, keď sa narodí. Ďalej samozrejme máme právo na súkromie, na ochranu a rešpektovanie našej osobnej autonómie, osobnej integrity, máme právo na nediskrimináciu, máme právo na informácie jednak o poskytovanej zdravotnej starostlivosti, jednak o zariadení, keď sa preňho rozhodujeme, jednak o našom vlastnom zdravotnom stave, o možnostiach, ktoré máme z hľadiska poskytovania zdravotnej starostlivosti. A samozrejme máme právo nebyť podrobené násiliu alebo inému zlému zaobchádzaniu, čo sa tiež teda bohužiaľ v podmienku slovenských pôrodníc veľmi často deje a má to veľmi rôzne prejavy. Ak hovoríme o násilí a zlom zaobchádzaní, o čom hovoríme konkrétne? Hovoríme o celej škále prejavov, ktoré môžu spočívať ako vo fyzickom, tak v psychickom násilí. V tej verbálnej rovine môže ísť naozaj o nedôstojné poznámky, nejaké hrubé poznámky, okrikovanie, zastrašovanie žien, vynucovanie si ich informovaného súhlasu, respektíve súhlasu, vyhrážanie sa im, že keď nepodstúpia nejakú praktiku, že si zabijú dieťa, čo sa žiaľ Bohu teda aj v podmienkach slovenských pôrodníc deje, ale potom to môžu byť rôzne intervencie, ktoré sa dejú buď bez súhlasu dotknutých žien, alebo ich vystavujú neodôvodnenej bolesti. Takými klasickými príkladmi sú napríklad šitie pôrodných poranení bez dostatočného tíšenia bolesti. To už medzinárodné orgány na ochranu ľudských práv označujú napríklad ako mučenie. Podobným teda výrazom je označované napríklad rutinné vykonávanie epiziotómie alebo vykonávanie epiziotómie v prípade, keď je táto epiziotómia klinicky neodôvodnená. Ďalším príkladom môže byť tzv. Skákanie na brucho, teda odborným termínom nazývaná Kristellerová expresia alebo teda tlak na fundus, čo takisto patrí medzi neodporúčané praktiky a dokonca už aj v praxi slovenských pôrodníc, respektíve skôr v teórii, niekedy je považovaná za zakázanú praktiku. Napriek tomu k nej ale stále dochádza. Áno, a v tejto súvislosti, a potvrdilo sa nám to aj v tej správe, ktorú sme práve vydali a ktorú sme nazvali celkom prízračne inštitúcia ako kulisy nespravodlivosti, sme zistili aj to, aké veľmi dôležité je, keď vlastne informácie a dáta o ľudských právach a o poskytovanej zdravotnej starostlivosti sa zbierajú aj od osôb, alebo primárne od osôb, ktorých sa táto starostlivosť týka. My sme sa totižto pýtali všetkých 112 oslovovaných inštitúcií a orgánov, vlastne medzi ktoré okrem spomínaných nemocníc patril Úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou, VÚCky a Ministerstvo zdravotníctva, ktoré vlastne vykonávajú nad nemocnicami dozor vo vzťahu k viacerým z týchto práv, ktoré som teraz vymenovala, okrem vlastne správneho poskytovania zdravotnej starostlivosti, čo nad čím vykonávajú dohľad práve Úrad pre dohľad. A potom sme sa teda ešte obrátili na všetky ľudskoprávne inštitúcie, teda verejná ochrankyňa práv, komisárka pre deti, pre osoby so zdravotným postihnutím a Slovenské národné stredisko pre ľudské práva. A vlastne všetkých týchto orgánov a inštitúcií sme sa pýtali aj, aké dáta zbierajú o ľudských právach pri poskytovaní pôrodnej starostlivosti. Zistilo sa, že nik nezbiera nejaké dáta. S výnimkou verejnej ochrankyne práv, ktorá urobila
pomerne rozsiahly prieskum, kde sa pýtala práve žien na ich skúsenosti s pôrodnou starostlivosťou. No a tam ombudsmanke napríklad vyšlo, že v tých rokoch, ktorých monitorovala to porušovanie, to znamená za roky 2016 až 2020, na vzorke 3164 žien, čo je teda celkom slušná vzorka, tak sa ten výskyt toho skákania na brucho pohyboval zhruba od 40 do 30%. Líšilo sa to v jednotlivých rokoch. No a keď sme sa pozreli na tento údaj, ktorý bol zbieraný vlastne zo zdravotníckych zariadení Národným centrom zdravotníckých informácií, ešte kým sa zbieral, pretože sa prestal zbierať v roku 2018 s vysvetlením, že keďže táto praktika je zakázaná, tak netreba o nej zbierať dáta, ako keby fakt, že niečo je zakázané, znamenalo teda, že sa to nedeje. No a tomuto Národnému centru vychádzala tá miera výskytu tej Kristellerovej expresie len teda v rozmedzi od 0,1 do 0,5%, čo je naozaj diametrálny rozdiel s tým, čo zistila ombudsmanka, hoci nemala vyčerpávajúcu vzorku alebo reprezentatívnu, na rozdiel od Národného centra, ktoré vlastne tieto informácie zbiera o všetkých pôrodoch. Ale tu je veľmi dôležitý jeden moment, a síce, že keď chcem naozaj zistiť, aký je v nejakej oblasti stav, aký je problém, a keď chcem niekoho efektívne kontrolovať a vykonávať efektívnu nápravu a nastavovať efektívnym spôsobom politiky, tak sa nemôžem primárne východiskovo a výlučne pýtať len tých, ktorých zároveň kontrolujem a ktorí vedia, že niečo je zakázané alebo niečo je problém. Takže toto nám celkom jednoznačne vyšlo. K tomuto som sa práve chcela dostať, lebo keď sme včera teda opäť spolu o tom hovorili, tak mňa vlastne zarazilo, že podľa tohoto, čo ste popisovali aj mne, na základe teda tej monitorovacej správy, tak je to ako keby sa v podstate, že polícia pýtala iba obvineného, že čo sa udialo, alebo podozrivého z nejakého trestného činu alebo teda nejakého ohrozenia druhej osoby, že čo sa vlastne udialo a ako to on vníma, a on by si vlastne aj sám zhromažďoval ten samotný materiál. Áno, toto je podľa mňa celkom priliehavá paralela a ona zároveň teda sa tiahne celým tým systémom. Napríklad Úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou má priamo v zákone, podľa ktorého vykonáva dohľad, ustanovenie, ktoré hovorí o tom, že pri dohľade vlastne sa vychádza zo zdravotnej dokumentácie, nad ktorou má kontrolu kto, ktorú vyhotovuje kto. No predsa to zdravotnícke zariadenie a zdravotnícky personál, nad ktorým ten úrad vykonáva dohľad. A žena sa často k tej zdravotnej dokumentácii vôbec ani nedostane, okrem prípadov, keď si ju niekedy vybojuje. Pričom toto je zakotvené priamo v zákone, ale aj tam, kde pri konaniach, kde takéto niečo nie je zakotvené v zákone, napríklad pri vykonávaní nápravy a pri prešetrovaní sťažnosti nemocnicami v prípadoch, že sa na ne vzťahuje zákon o sťažnostiach, kde teda je potrebné zistiť skutočný stav veci a tie nemocnice tam majú ako relatívnu široké možnosti toho, teda, že ako ten skutočný stav veci zisťujú, tak tam sme zistili z viacerých odpovedí nemocníc, že tie nemocnice sa spoliehajú v zásade výlučne na zdravotnú dokumentáciu a výlučne na vyjadrenia zdravotníckeho personálu. Skrátka, tá žena ako keby neexistovala ani ako, nie len ako subjekt tej zdravotnej starostlivosti, ale skôr teda objektom, na ktorom sa vykonáva tá zdravotná starostlivosť, ale v podstate je aj objektom, na tej nápravy, a nie subjektom, ktorý by tam bol vypočutý, čo má veľký význam, tá možnosť tú konkrétnu dotknutú osobu vypočuť, dozvedieť sa, že čo bol problém, popýtať sa na detaily, vidieť, čo to s tou osobou robí, čo to urobilo ďalej s jej životom, vidieť, ako to do seba konzistentne a autenticky zapadá, dať jej priestor napríklad vyjadriť sa k výpovediam toho zdravotníckeho personálu, k tomu, čo sa objavilo alebo neobjavilo v zdravotnej dokumentácii. Nič z tohto sa vlastne pri prešetrovaní tých sťažností napríklad nemocnicami nedialo. A keď si zoberieme napríklad vykonávanie dozoru
ministerstvom zdravotníctva alebo samosprávnymi krajmi, tak tam je tá situácia ešte horšia, pretože na tento typ dozoru sa vlastne primerane vzťahuje zákon o kontrole štátnej správe, ktorý v podstate vôbec nič nehovorí o právach oznamovateľiek alebo oznamovateľov porušení alebo teda o právach nejakých dotknutých osôb. Čiže v podstate celým tým systémom, ktorý mimochodom je veľmi rozdrobený z hľadiska tých jednotlivých zodpovedných inštitúcií, tých konaní, toho, čo vlastne môžu vôbec prešetrovať alebo dozorovať procesných pravidiel, je to veľmi fragmentovaný, neprehľadný, komplikovaný, nesúrodý systém, do ktorého je potenciálne zapojených veľmi veľa ľudí, tak v podstate žiadnom z týchto konaní tie dotknuté osoby, o ktoré ide, tie držiteľky práv, voči ktorým by sa mala uskutočniť táto náprava, nemajú v tých konaniach takmer nejaké práva. A to je veľký problém. Ako je to možné? Že sme ešte stále v tomto štádiu. Myslím to tak, že... Lebo aj vy ste mi vlastne vysvetľovali, že v podstate prichádza k takej tej klasickej, neviem, či môžem požiť slovo rovnica, ale teda dajme tomu, že žena sa obráti na nejaký orgán, ktorý by teda mal konkrétne zdravotnícke zariadenie kontrolovať, ale v podstate akože reakcia od tých ľudí, na ktorých sa sťažuje, je tá, že ona si to nejak subjektívne takto interpretovala a to tak nebolo. A dokonca ste mi spomínali nemocnicu, ktorá, alebo respektíve väčšinu tých našich štátnych zdravotníckych zariadení, ktoré sa tvária, ako keby nevedeli prijať tú kritiku. Že neberú to ako to, že dobre, toto možno úplne nefunguje, pozrieme sa na to, skúsime odstrániť príčinu toho problému, ale že skôr akúkoľvek kritiku vnímajú ako útok na ich kvalitu, integritu. Ja si myslím, že vy ste hneď ako keby otvorili niekoľko veľkých tém. Ten prvý problém ako toho východiskového nastavenia je, že my tu máme v podstate ešte dedičstvo z predchádzajúceho režimu, kedy si štát naozaj strážil, aby tu nemal nezávislé inštitúcie, ktoré budú kontrolovať a sankcionovať jeho porušenia, ale ktorý si chcel vlastne ponechať, zachovať kontrolu nad samým sebou. A tento model tu máme v podstate stále. Čo ho robí ešte nefunkčnejším je, že naozaj tá náprava a možnosti dosiahnuť ju je absolútne neholistická, teda necelostná, čo je jedna z požiadaviek vlastne na efektívne fungujúce prostriedky nápravy. To, že tá náprava má byť holistická, celostná, znamená, že ja musím mať možnosť, keď sa vo vzťahu k môjmu jednému pôrodu ako jednému celku, jednej pôrodnej skúsenosti udeje nejaké porušenie, nejaká neprávosť, tak musí mať možnosť obrátiť sa na jednu inštitúciu, ktorá sa na to pozrie ako na celok, proste, ktorý má nejaký kontext, nejaké okolnosti, nejaké udalosti, ktoré sú vzájomne prepojené. A toto sa nedeje. Je to proste rozbité na 1000 kúskov a každý jeden kúsok posudzuje niekto iný, čo okrem iného znamená, že tu máme veľmi veľa inštitúcií, veľmi veľa ľudí, ktorých ale nikto nevzdeláva, nemajú nejaké štandardy pre svoju prácu, nevedia, čo majú robiť, netušia nič o ľudských právach pri pôrodoch. To sme videli vlastne z tých odpovedí. Takže teraz sa dostávame vlastne k tomu, čo ste načrtli. Áno, my sme dostávali aj veľmi paradoxné odpovede, ale zároveň v tomto kontexte príznačné od jednotlivých inštitúcií a orgánov, z ktorých vyplývalo, že oni naozaj niekedy nielenže netušia o tom, že čo sú ľudské práva pri pôrode, hoci ešte musím povedať, že v tých infožiadostiach, ktoré sme ich poslali, aby sme naozaj do maximálnej možnej miery zabezpečili, že hovoríme s tými inštitúciami o tom istom a že vedia, na čo sa pýtame, že sa pýtame na ľudské práva a že si pod tým budú vedieť niečo predstaviť, tak my sme im dali naozaj pomerne dlhý, síce nevyčerpávajúci, ale zoznam možných porušení práv. Čiže mohli získať o tom predstavu, že na čo sa pýtame. Napriek tomu z tých odpovedí bolo veľmi zrejmé, že nechápu ľudskoprávny kontext svojich mandátov. Ako príklad môžem uviesť napríklad Úrad pre dohľad,
ktorý má zo zákona povinnosť vlastne dohliadať na správne poskytovanie zdravotnej starostlivosti. A správne poskytovanie zdravotnej starostlivosti je ľudským právom, pretože vlastne odráža jednak požiadavku na kvalitatívnu zložku práva na zdravie a jednak požiadavku na možnosť užívať plody vedeckého pokroku, čo spočíva samozrejme nielen v prístrojovom vybavení, ale aj v informáciách, vo výsledkoch výskumov, ktoré vlastne tiež tvoria nejaké poznanie a umožňujú nejaký vedecký pokrok. No a na toto konto nám Úrad pre dohľad odpovedal niečo v duchu, že oni informácie o ľudských právach nezbierajú, pretože oni vykonávajú iba dohľad nad správnym poskytovaním zdravotnej starostlivosti. Ale bolo to vidno napríklad aj v prípade nemocníc. Poviem takisto len príklad. Jednou z odpovedí bolo, že tuto bol ten podnet úplne neopodstatnený. Žena tvrdila, že bol vykonaný nejaký zákrok proti jej nesúhlasu, ale ona predsa iba odmietala nejaký štandardný výkon, nejaký štandardný postup, čo samozrejme úplne popiera esenciu informovaného súhlasu, pretože povinnosť poskytovať zdravotnú starostlivosť výlučne na báze informovaného súhlasu znamená povinnosť neposkytnúť ju vtedy, ak ju žena odmieta, rovno aj keď ide o štandardný úkon. To je podstata. A áno, do veľkej miery ten prístup všetkých tých inštitúcií a orgánov naozaj odrážal aj neochotu vnímať podnety žien, ktoré na tieto inštitúcie chodili ako spätnú väzbu a ako informácie o tom, čo tie inštitúcie nerobia dobre. Keď si predstavíme rôzne firmy alebo iné spoločnosti súkromné, ktoré poskytujú nejaké služby, tak vieme si vymyslieť alebo teda si spomenúť na veľa príkladov, keď nás rôznymi incentívami vynukujú rôzne subjekty, aby sme poskytli spätnú väzbu, aby sme vyplnili dotazník, aby sme napísali, čo sa nám nepáčilo, ešte dokonca môžeme vtedy aj niečo vyhrať. Skrátka, lebo na našej spokojnosti väzba záleží. Proste náš zákazník, náš pán, tak túto naozaj to vypovedá aj o tom, aké, že ženy stále nie sú v centre tej pôrodnej starostlivosti, že ten systém je naozaj mocenský, že ten systém nechce počúvať nejaké informácie ani náznaky o svojich zlyhaniach a že ten systém potom, keď takéto informácie dostane, tak sa snaží s tými sťažovateľkami vysporiadať tak, že ich v zásade umlčí. A to, že im odpíše, že toto je úplne neopodstatnené, toto je len ako nejaký subjektívny pocit, ktorý nemá ako nejaký reálny základ, tak to je jeden z tých mechanizmov, ale tých mechanizmov bolo oveľa viac. Napríklad tie inštitúcie, ktorým sme posielali infožiadosti, teda o tom, aké podnety na porušenie práv dostali, koľko ich bolo, tak tou krížovou kontrolou vlastne medzi tými podnetmi, na ktoré sme sa pýtali aj tých iných inštitúcií, sme zistili, že tých podnetov bolo oveľa viac, než o ktorých nás informovali tie nemocnice napríklad, alebo iné inštitúcie, že preukázateľne sme vyvodili z toho, čo sme dostali, že na tie inštitúcie prišlo viac podnetov, než o ktorých nás informovali, čo môže samozrejme súvisieť aj s ďalšími vecami. Napríklad s tým, že keďže ich tieto veci nezaujímajú, keďže nerozumejú, v čom spočívajú ľudské práva pri pôrodoch, nevedia, že to je niečo, čo by mali riešiť, tak si o tom v podstate nerobia ani žiadnu evidenciu. Ale napríklad sme videli, že veľmi sporo a veľmi neochotne napríklad konkretizovali, že v čom tie porušenia spomínali. Že veľmi často sa stávalo, že keď sa ženy alebo iné osoby sťažovali na nedôstojné, nerešpektujúce zaobchádzanie, tak sme sa stroho od tých inštitúcií dozvedeli, iba že to bola sťažnosť na nevhodné alebo neetické správanie. Že dokonca niekde sme teda videli možno až zámer vyhýbať sa ľudskoprávnej terminológii, že dokonca to ako keby ani aby to v náznakoch nedostalo nejakú vážnosť v tom zmysle, že tu ide o ľudských právach. Takisto keď sme sa dozvedeli teda o nesprávnom poskytovaní zdravotnej starostlivosti a o sťažnostiach naň, tak sme sa nikdy zo strany žiadnej zodpovednej inštitúcie nedozvedeli, v čom presne mala táto nesprávna starostlivosť spočívať. Či to bola, ja neviem, nemožnosť ženy slobodne
rozhodne si zvoliť pôrodnú polohu, čo je považované teda za odborný zdravotnícky štandard, či to boli nejaké potenciálne sťažnosti na vykonávanie rutinnej epiziotomie alebo epiziotomie proti nesúhlasu dotknutej ženy, Kristellerovej expresie. Vlastne v nejakom prípade sme sa nedozvedeli, v čom takýto typ sťažností mal spočívať. No a potom ešte to, čo ste spomínali, že keď vlastne, lebo veľakrát sa nám naozaj stalo, že nemocnica rovno v úvode svojej odpovede povedala, že dostali sme 5 podnetov a vo všetkých týchto 5 podnetov išlo o subjektívny pocit dotknutých žien na nevhodnosť starostlivosti, ktorá potom paradoxne, ale 5-krát spočívala v sťažnostiach na novorodenecké oddelenie, na ktoré ešte dostala vo vzťahu k tej istej nemocnici podnet aj ombudsmanka. No a tu ešte môže vlastne ísť ako keby aj o taký mechanizmus normalizácie tých porušení a snahy zachovávať ten status quo. Ide v podstate o mechanizmus, ktorý sa všeobecne používa násilníkmi, napríklad pri páchaní násilia, ale všeobecne aj režimami, napríklad, ktoré si chcú podrobiť nejakú skupinu alebo menšinu, že najjednoduchší mechanizmus tohto podrobovania je zmena vo vedomí tej dotknutej osoby a zmena vo vnímaní toho fenoménu, ktorý ona považuje za problematický, smerom k tomu, aby ho považovala za normálny. A toto vlastne je presne tento typ mechanizmu, že z toho, z čoho tie ženy mali hrôzu, z čoho boli naozaj nesmierne traumatizované, len na okraj poviem, a to bolo pre mňa jedno z mála prekvapivých zistení, že ženy po pôrode majú tendenciu veľmi skoro po pôrode sa sťažovať, čo by som si nemyslela, že žena po pôrode naozaj sa vie zmobilizovať a pri tom, čo má novorodenca, je to pre ňu nová situácia, je celá ubolená, takže vtedy ešte má na to gúráž a silu sa niekde sťažovať. Čiže to môže naozaj vypovedať o tom, že aké silne negatívne sú tie zážitky vlastne a tá pôrodná skúsenosť pre tie ženy, keď bezprostredne po pôrode namiesto toho, aby riešili svojho novorodenca, posielajú niekam v tejto situácii sťažnosti, ešte navyše za covidu. Tak toto naozaj, toto doslova prevracanie tých žien, spochybňovanie, negovanie tej ich skúsenosti, ako neslúži naozaj na nič iné, iba na znásilňovanie vedomia toho žien o tom, čo sa im stalo a na vynucovanie si toho, aby proste to, čo oni legitímne považujú za nenormálne, vnímali ako niečo, čo sa nejde meniť. Čiže vôbec ako celý tento prístup, pretože tých opodstatnených podnetov, ktoré po prešetrení teda tie jednotlivé zodpovedné orgány a inštitúcie uznali za opodstatnené, tak tie sa v zásade dali spočítať na prstoch jednej ruky. Poviem iba, že v prípade všetkých podnetov, ktoré prišli na nemocnice v tom monitorovanom období, čo bol jeden rok, čo je dosť dlhé obdobie, boli iba 2 asi opodstatnené podnety, lebo ani toto nám vlastne tie nemocnice nepovedali explicitne. A úrad pre dohľad za celý ten rok spomedzi všetkých 62 podnetov, ktoré vlastne na porušovanie práv pri pôrodoch dostal, respektíve o ktorých nám povedal, lebo znova krížovou kontrolou sme zistili, že ich bolo viacej, tak za opodstatnené znova uznal iba 2, ktoré sa navyše netýkali ani pôrodnej, ale predpôrodnej, respektíve ambulantnej starostlivosti. Čiže tento systém, ktorý vlastne neguje tú legitímne cítenú krivdu tých žien, tú legitímne pociťovanú nespravodlivosť, pretože jedna vec je to, že napríklad nemám dostatok dôkazov na to, aby som mohla legálne niekoho uznať za vinného alebo zodpovedného za porušenia a následne ho sankcionovať. Ale druhá vec je, keď sa ešte všetkými inými metódami snažím naozaj negovať vážnosť tej situácie, negovať relevantnosť
relevantnosť, výpovednú hodnotu toho, čo tá žena hovorí. A ešte zároveň ako tými výsledkami, kde sa nedá prehliadnúť, že ten systém nefunguje. Hej? A to naozaj tie prípady, v ktorých sa tie ženy sťažujú, podľa mňa naozaj tvoria len špičku ľadovca. A o tom sa tiež dá diskutovať, že prečo je tá miera, v akej sa sťažujú, taká nízka. Tak toto je naozaj systém, ktorý vytvára úplne obrátenú dynamiku spravodlivosti, ktorý úplne zvráteným spôsobom v podstate potláča práva a vysiela signály o tom, že je možné to robiť naďalej veľmi smelo, pretože vôbec nikomu za to vôbec nič nehrozí. A v tomto zmysle teda úplne najbizarnejšia bola odpoveď ministerstva zdravotníctva, z ktorej jednak bolo zrejmé, že podnety na porušenia práv dostalo, ale ani v jednom prípade nevykonalo žiaden dozor, hoci vlastne zo zákona je povinné vykonávať dozor nad všetkými nemocnicami. Ano. A tu hovoríme o období vlastne prvého roka trvania pandémie, kedy sa diali naozaj veľmi flagrantné porušenia práv žien v pôrodniciach. Začalo sa to neumožnením prítomnosti sprevádzajúcej osoby, čo kaskádovito teda mohlo spúšťať ďalšie porušenia, pretože tam absentoval aj ten veľmi proste strohý prvok verejnej kontroly, ktorý vlastne v tých pôrodniciach vôbec v princípe je možný. Takže ani jeden z týchto podnetov ministerstvo zdravotníctva neprešetrovalo, nevykonávalo žiadny dozor, nepoužívalo ľudskoprávny jazyk a dokonca keď teda verejná ochrankyňa práv, ktorá ako jediná sa v tejto oblasti verejne angažovala a podporovala ženy a ich práva, takže logicky dostala aj celkom veľa podnetov, hoci nebolo v jej pôsobnosti tieto podnety priamo vybavovať, pretože teda jej to nevyplývalo zo zákona, ale napriek tomu teda videla v nich nejaké systémové porušenia a trikrát sa obrátila na ministerstvo zdravotníctva listom, tak dokonca na jeden z tých listov ministerstvo zdravotníctva vôbec ani neodpovedalo. A celá jeho odpoveď vlastne bola v tom duchu, že ono nemôže nič robiť, pretože musí vlastne poslúchať v úvodzovkách to, čo hovoria všetky vlastne organizácie, ktoré často vlastne sú jeho poradnými orgánmi, alebo ktoré môže koordinovať, alebo ktoré môže odborne usmerňovať, nehovoriac o jeho ďalších zodpovednostiach v oblasti monitoringu napríklad, a nehovoriac už o jeho regulačných právomociach vrátane, teda možnosti vlastne zákonodarnej iniciatívy v rámci vlády, teda ktorej je súčasťou a kde je ústredným orgánom štátnej správy pre oblasť zdravotnej starostlivosti. Takže celý tento systém naozaj ako je nielen nefunkčný sám o sebe, ale vytvára atmosféru nepostihnutelnosti, nedotknutelnosti a namiesto toho, aby zabezpečoval spravodlivosť a nápravu porušení práv, tak vysiela signálom všetkým, ktorí práva porušujú, že to môžu smelo robiť aj naďalej. Pani Debreceniová, ešte aby než sa dostaneme k tomu, k tým sprevádzajúcim osobám, tak mňa by zaujímalo, prečo je to pôrodníctvo natoľko iné. Lebo s arogantným správaním lekárov máme skúsenosti, asi každý má nejakú skúsenosť a stretol nejakého zdravotníka, ktorý bol arogantný, ale na druhej strane je bežné rozoberať napríklad so svojím obvodným lekárom alebo s gynekológom alebo s lekárom, ku ktorému naozaj chodíte na nejakej pravidelnej báze, je to teda ambulantný lekár, tak tú svoju liečbu s ním nejakým spôsobom koordinujete, hovoríte o tom, komunikujete spolu, viete povedať, či chcete antibiotika, či nechcete antibiotika, viete sa popýtať na nejaké ďalšie možnosti tej liečby, v prípade, že máte nejaký dlhotrvajúci zdravotný problém, ale aj keď príde niečo akutné, prečo je to pôrodníctvo taký, ako keby štát v štáte? To je veľmi dobrá otázka podľa mňa. Ináč je veľa literatúry, ktorá hovorí aj o tom, že pôrodníctvo ako keby je taký nejaký odraz zväčšený celého zdravotníctva. Že je to ako keby taký zväčšený detail, ktorý vypovedá o celom zdravotníctve. Zároveň teda by som hneď na začiatok chcela povedať, že nie všetky osoby, ktoré poskytujú pôrodnú starostlivosť, porušujú práva. Že to, nie všetky samozrejme, osoby to sme ani nechceli naznačiť.
to hovorím, lebo nechcem akože tak zovšeobecňovať, aby som nevyvolala tento typ reakcie, ale to, čo je tam problém, je, že ten systém v tom, ako je nastavený, vo veľkom vytvára priestor a podhubie a podmienky pre porušenia. Dokonca v takej miere, že niekedy aj osoby, ktorým sa zo začiatku to porušovanie práv zdá úplne nepatričné a sú z toho zhrozené, časom vlastne začnú v tom systéme fungovať, pretože je to aj otázka kultúry, aj otázka inštitucionálnej kultúry. Ale teda nadviažuc nad spôsob, akým ste vlastne formulovali tú otázku, tak to, že môžem vlastne tak voľnejšie, slobodnejšie komunikovať napríklad so svojím obvodným lekárom, ktorého si vyberám, je práve teda akože dôsledok toho, že ho poznám dlhšie, že má na mňa viacej času, že viem, že mu môžem dôverovať a tak ďalej. A systém pôrodnej starostlivosti na Slovensku je postavený na tom, že žena v podstate prichádza do ako anonymná osoba do inštitúcie, kde všetky osoby, ktoré tam stretáva, často vidí prvýkrát v živote, hej, ktoré sa jej dokonca ani nepredstavia, a ktoré k nej nepristupujú individuálne a ktoré vlastne necentralizujú tú starostlivosť na ňu, ale naopak, ona sa musí tej inštitúcii prispôsobiť. Hej? A na to má tá inštitúcia tiež rôzne mechanizmy, napríklad tú predpôrodnú prípravu, ktorá aj podľa napríklad antropologičky Emy Hrešanovej slúži vlastne ako taký nástroj enkulturácie, hej? Že tam sa ako keby tá žena zoznamuje s tými normami tej inštitúcie, aby sa jej potom mohla hladšie prispôsobiť, keď tam príde rodiť. V zahraničí, v krajinách, kde pôrodná starostlivosť funguje dobre, je organizovaná tak, že v prípade teda nízkorizikových tehotenstiev a nízkorizikových pôrodov poskytujú vlastne počas celého tehotenstva aj pôrodu takéhoto nízkorizikového fyziologického pôrodnú starostlivosť primárne pôrodné asistentky, alebo teda jedna pôrodná asistentka, alebo malá skupinka pôrodných asistentiek, ktoré žena pozná, ktorým môže dôverovať, takže keď príde rodiť, už to pre ňu nie sú cudzie osoby v takom navyše ako veľmi intimnom momente, kedy navyše je veľmi závislá na tých osobách a kedy naozaj je vo veľkej mocenskej defenzíve, navyše keď príde do inštitúcie, ktorá funguje autoritárskym spôsobom. Takže vtedy spolupôsobí veľa rôznych faktorov, vrátanie toho, že je to pre ňu nová nepoznaná inštitúcia, sú to pre ňu úplne cudzí ľudia, ktorí sa k nej často stávajú nerešpektujúco a dehumanizujúco, že ona sa naozaj necíti slobodne v tom, aby sa pýtala, čo je naozaj dosť ťažké, keď niekto nad vami stojí a má ruku vo vašej vagíne a zjavne sa ponáhla, pozera pritom na hodinky sa niečo začať pýtať, to v takej chvíli ani neviete, čo by ste sa vlastne opýtali. Takže je veľmi veľa faktorov vlastne, ktoré spôsobujú to, že tam nie je ten vzťah dôvery. Jednoducho často preto, že tá dôvera nemala kedy a ako vzniknúť. A potom už nehovorím o tom, že pri tej žene sa počas pôrodov, keďže stavy pôrodných asistentiek sú veľmi poddimenzované, že naozaj to u nás nefunguje tak, že by tá žena vedela, tak toto je moja pôrodná asistentka, bude so mnou počas celého pôrodu, nemusím sa vôbec ničoho báť. Len takú perličku poviem, že v prieskume, ktorý sme robili počas covidu, počas prvej vlny covidu o skúsenostiach žien vlastne s pôrodnou starostlivosťou počas tohto obdobia, tak síce z tej malej vzorky, ale sme zistili, že iba hruba tretina žien sa cítila bezpečne, hej. Čo podľa mňa je hrozne žalostné zistenie. To je pomerne tragické. Úplne, že vy ste inštitúcia, ktorá sa tu pasuje proste, aký je tu pôrod bezpečný, lebo my tu máme tie super pôrodnice, tých super pôrodníkov a vlastne príde tam žena, ktorá sa tam teda vo väčšine prípadov necíti bezpečne, hej, že to naozaj nie je len otázka toho, aké mám prístrojové vybavenie, alebo aké knihy som prečítala alebo neprečítala, ale je to naozaj otázka aj toho pocitu, pretože aj WHO vlastne definuje kvalitnú zdravotnú starostlivosť nie
nielen ako starostlivosť, ktorá je poskytovaná technicky kompetentným spôsobom a ktorá vychádza vlastne z poznatkov medicíny založenej na dôkazoch, ale ktorá dbá a robí všetko aj pre pozitívnu skúsenosť tej dotknutej ženy, čo sa nedá oddeliť zvlášť preto, lebo pôrod okrem iného je teda fyziologický a hormonálny dej a to, čo v nás robia hormóny a čo sa teda v našom hormonálnom systéme deje, naozaj závisí od toho, aké pocity máme v tej chvíli, či sa bojíme, či máme strach, či cítime hnev, či cítime proste nejakú rezignáciu alebo frustráciu. Toto boli tiež pocity, tieto negatívne, ktoré som práve opísala, ktoré ženy v tom našom prieskume, ktorý sme robili počas covidu, opisovali vo veľmi vysokej miere a ktoré by sa vôbec vlastne počas toho pôrodu nemali vyskytovať. Takže aj toto mimochodom sú tie dôvody, že prečo vlastne nefunguje ani tá komunikácia a tá dôvera sa skrátka nedá vynútiť. Tú dôveru musia cítiť tie ženy a tá dôvera závisí od toho, ako sa správa tá inštitúcia, nie od toho, ako sa správa tá žena. Ja by som sa zastavila pri tom, že spomínam si jeden taký diel jedného lekárskeho podcastu, kde vlastne s riaditeľom jednej z bratislavských nemocníc riešili, že aké požiadavky vlastne majú ženy pri pôrodoch. A mne sa zdá, ako keby tí lekári, ktorí pochádzajú z toho, nazvime to, autoritárskeho prostredia, vyberajú vždy tie extrémy, že oni nepovedia, že dobre, žena chcela napríklad tlmenejšie svetlo, chcela možno väčšie súkromie, nejaké väčšie krytie, nakoľko sa rodieva v tých bunkách takých, či ako to oni volajú, boxy. To boxy ešte stále, áno. Takže ale vyberú si vždy také nejaké extrémne, že aj jedna rodička tam chcela mať svoju mačku a chcela tam mať neviem koľko sviečok a podobne. Čo akože dobre, mačka v nemocnici asi nie je úplne najlepší nápad z nejakého hygienického hľadiska, ale zase je to požiadavka a či tam vôbec nejakým spôsobom prebieha tá komunikácia, či oni sa vôbec tej žene akože snažia vysvetliť, že v tomto a v tomto vám vieme vysť a sme ochotní vysť v ústretí, ale prepáčte, na základe týchto dôvodov vám toto splniť napríklad nemôžeme. Lebo by došlo k ohrozeniu. Ale vždy sa aj mám pocit, že v tej debate vyberajú tieto extrémy, že nepovie sa taký ten stret, že čo tie ženy chcú, ale vyberie sa proste extrém a potom je v rámci tých sprevádzajúcich osôb ďalším nejakým dôvodom aj to, že sa to v podstate nedokáže garantovať sprevádzajúca osoba z dôvodu marginalizovaných komunít, ktoré by tam prišli naozaj, že v počte, ja neviem, 10-12 kusov. Musím si zapísať ten príklad s tou mačkou, lebo to som ešte nepočula, ale teda ďakujem za obohatenie môjho zoznamu. Ale ja by som možno začala tak trochu viac zoširoka, lebo to považujem za veľmi podstatné, že možno tá hlavná otázka je, že čo sú tie pôrodné plány a prečo si ich ženy píšu. Pôrodný plán je v podstate niečo, čo si ženy v dosť veľkej miere na Slovensku píšu práve preto, že prístup vlastne k informovanému súhlasu v našich pôrodniciach je veľmi formalizovaný. Že skrátka, tá pôrodnica má nejakú svoju rutinu, je to nejaká zabezpečená, zabehnutá inštitúcia, ktorá má svoju kultúru, ktorá má proste princípy, zvyklosti, na ktorých funguje a ako poskytuje zdravotnú starostlivosť. A môžeme sa baviť samozrejme o tom, že do akej miery je to ako nejaká zvyková medicína, my to voláme do nejakej miery aj eminence-based medicine, namiesto teda evidence-based medicine, teda medicína eminencií, hej, namiesto teda medicíny založenej na dôkazoch. Tak v podstate, a potom teda tá žena tam príde a zdravotnícke zariadenia a ľudia v ňom, že si myslia, že ten informovaný súhlas, že to je ten papier, čo je dáme na začiatku podpísať, že to nemusí ani čítať vlastne, hej, lebo ten papier, to nie je informovaný súhlas. Informovaný súhlas je proces, v ktorom ten zdravotnícky personál povie žene, aká je situácia, aký je jej momentálny zdravotný stav, čo z toho vyplýva,
či je treba podľa toho zdravotníckého personálu robiť nejakú intervenciu. A ak je nejaká intervencia potrebná, tak ju o tej intervencii teda detailne poinformuje, povie jej, aké sú potenciálne benefity, aké sú možné riziká a nechá tú ženu, aby sa teda rozhodla sama. A samozrejme, to sa vzťahuje na všetky, aj na tie najminiatúrnejšie intervencie, vrátanie napríklad vaginálneho vyšetrenia, aplikácie kanily, aplikácie oxytocínu, všetkého možného, skrátka aj toho, že sa personál tej ženy dotkne, s tým, že všetko môže tá žena odmietnúť a zároveň už skôr poskytnutý informovaný súhlas môže odvolať aj ústne. No a keďže vlastne toto by mala byť bežná a zákonná prax a toto sa v našich pôrodniciach nedeje, tak ženy hľadajú iné cesty, ako vlastne si zabezpečiť dodržiavanie práv. Čiže píšu a zároveň teda štandardnou podľa súčasnej medicíny založenej na dôkazoch. Lebo napríklad napriek tomu, že sa dlhé roky vie a vyplýva to aj z dát, že poloha vľahu vo vypudzovacej fáze je úplne najhoršia poloha pre pôrod, pretože znižuje prívod krvi do placenty, neumožňuje vlastne, neprináša nejaké výhody vlastne pre zostúpenie. Skrátka, je to negravitačná poloha, je veľmi bolestivá a tak ďalej. Neumožňuje vlastne na rozdiel napríklad od tej tzv. Štartovacej pozície, ktorá teda, ako keď pri behu ideme štartovať, zväčšuje pôrodný kanál až o 1/3, tak toto je naozaj explicitne neodporúčaná poloha pri pôrode, ale žiaľ Bohu, v našich nemocniciach vo väčšine prípadov jediná, v ktorej mám, ak teda ešte nespomeniem polohu na boku, hej, ale to je v podstate takmer to isté, čo poloha vľahu, v ktorej môžu ženy porodiť. Nám napríklad z nášho výskumu, kde sme skúmali práve tie systémové aspekty porušovania práv, vyplynulo, že zdravotnícky pracovníci, pracovníčky by napríklad chceli skúsiť asistovať žene aj v iných polohách, ale nikto ich to neučil, že tam vidno, ako hlboko systémovo je toto zakorenené. Čiže ak ženy chcú, aby voči ním jednak boli rešpektované ich práva na nejakú osobnú autonómiu, na informovaný súhlas, na súkromie, na dôstojné zaobchádzanie a aby boli dodržané zdravotnícke štandardy, ktoré už všade, alebo teda v mnohých krajinách sveta sú normálne, tak hľadajú iné cesty, ako to dosiahnuť. A jednou z týchto ciest je pôrodný plán, ktorý často naozaj je iba manuálom slušného správania a zoznamom štandardne odporúčaných praktík a neodporúčaných medzinárodnými odbornými spoločnosťami. Čiže ak by som to mala otočiť tam, kam to patrí, tak by som povedala, že keby náš pôrodný systém fungoval, keby fungoval naozaj v súlade s najnovšími vedeckými poznatkami, keby fungoval proste na báze dodržiavania práv, tak by ženy v zásade si vôbec nepotrebovali písať tie pôrodné plány. Mm-hmm. A ešte jedna rovina, ktorú to má naozaj, že práve prostredníctvom tých pôrodných plánov zároveň ten zdravotnícky personál, ako sa k ním stavia, lebo veľmi často používajú, a to naozaj sa potvrdilo aj v tom našom výskume, že teda ak je to možné, tak žene vyhovejú, že ako keby si ešte stále to, čo vlastne má byť ako právom tých žien, ktoré oni už pred 30 rokmi mali naplňať a ešte to stále nerobia, tak stále si to ako keby ponechávajú v tom režime toho dovoľovania, toho vychádzania v ústrety, čo ale keď sa pozrieme na to z toho pohľadu, že ženy tam nežiadajú vo väčšine prípadov nič, na čo by nemali právo, tak je v podstate veľmi mocenský prístup, hej, ktorým si ten systém stále ako keby necháva ten manevrovací priestor na to mocenské rozhodovanie nad tými ženami. Hej? A toto je podľa mňa paradigma, ktorú by sme mali vedome odmietať a vedome ju spochybňovať ako niečo, čo vôbec ideme legitimizovať. Takže, a samozrejme z toho vyplýva aj to, že ak tá žena raz niečo napíše do toho pôrodného plánu, samozrejme nič sa nedá naplánovať pri pôrode v zmysle, že viem, ako to prebehne,
nabehne, viem, koľko to bude trvať a tak ďalej. Ale minimálne teda v tom pôrodnom, ten pôrodný plán je dokument, v ktorom žena vyjadruje svoju vôľu. Hej? A často samozrejme, lebo často vlastne sa tí zdravotníci aj vysmievajú tým ženám, že čo si tam všetko vypisujú. Hej? To môže byť proste vybratie toho jedného príkladu tej mačky. Hej? Ale tiež je to vlastne mechanizmus na ich zosmiešňovanie, na bagatelizovanie ich predstav, ale zároveň, ak tam teda ženy píšu niečo, čo je podľa tých zdravotníckych pracovníkov nekvalifikované, nekompetentné, no tak to potom odráža ešte iný problém, a síce porušovanie práva na informácie tých žien. Pretože ak žena píše do pôrodného plánu niečo, čo tí zdravotníci považujú za niečo, čo je mimo misu, tak znamená to, že niekto v tom systéme naozaj porušil svoju povinnosť adekvátnym spôsobom tú ženu informovať. Hej? A to je tiež, alebo teda, že zdravotnícke zariadenie, do ktorého tá žena ide rodiť, teda neurobilo dosť na to, aby jej poskytlo kvalitné informácie, na základe ktorých by sa ona mohla kvalifikovane rozhodovať. No a ešte mi nevyjadriť sa k tomu príkladu s tou mačkou, lebo to je akože v tomto celom kontexte, akože tento typ príkladu ja vnímam ako mimoriadne dehonestujúci, ale aj tak poviem, že v krajinách, ktoré proste, lebo ten systém pôrodníctva nám nehovorí len o tom, ako vyzerá zdravotníctvo v tej krajine, on nám hovorí aj o tom, ako sa ten štát a jeho aktéri správa k ženám ako takým. Hej? A my si to máme, my si máme naše pôrodníctvo dávať s čím do súvislosti, napríklad s neustálými snahami atakovať právo žien na interrupciu, týmito ponižujúcimi dávkami, ktorými tu teraz naozaj naša vláda, respektíve jej niektorí predstavitelia otravujú vzduch a v podstate úplne dehonestujú ženy. Ja by som povedala dokonca, že je to protirodinné a protiženské opatrenie v mnohých zmysloch. Takže toto celé naozaj vypovedá o tom, ako štát celkovo pristupuje k ženám, ako sa ich k ním správa, za čo ich má. A zároveň teda v krajinách, kde existuje vyššia miera rešpektovania a napĺňania práv žien a kde sú kvalitnejšie systémy pôrodnej starostlivosti, tak všade vlastne štát zabezpečuje aj praktickú možnosť rodiť doma vlastne s tým, že ten štát vlastne pri pôrod doma, pri nízkorizikových tehotnostiach samozrejme a pôrodoch považuje za legitímnu súčasť toho zdravotného systému, kde tú zdravotnú starostlivosť zabezpečuje, čo u nás nie je možné. A to, že tie nemocnice majú monopolné postavenie v tejto oblasti, tiež spôsobujú, že sú vlastne autoritárske, že tam nie je vôbec žiadna konkurencia, že tam nie je vôbec žiadna verejná kontrola a tak ďalej. Čiže tým chcem iba povedať to a dokonca ešte teda doplňam, že už sú dáta a výskumy o tom, ktoré hovoria, že z hľadiska kvality a výstupov z tej starostlivosti, ak teda naozaj pôrody doma sú tu pre nízkorizikové gravidity a pre nízkorizikové ženy, tak tam sú tie výsledky porovnateľné, dokonca ešte lepšie. No a pri pôrode doma sa žena môže rozhodnúť o tom, koľko tam bude mať ľudí, alebo či tam bude mať svoju mačku, keď už sme pri tom, hej. Ano. Do toho vlastne nikoho nič nie je, je to znova na nej, aby zhodnotila tie rizika, hej. Čiže znova sa tu dostávame aj k otázke a samozrejme by som nechcela, aby z tohto teda teraz vyplynulo, že hovorím, že žena má pri pôrode právo na svoju mačku, to by bolo absurdné, ale to, čo chcem povedať, že u nás vlastne a aj pri teda reagovaní na požiadavky žien a aj celkovo pri naplňaní, respektíve nenaplňaní práv je ako keby tá tendencia prispôsobovať mieru naplňania práv existujúcim podmienkam. A pritom to má byť úplne naopak. Tá infraštruktúra, tie podmienky sa majú prispôsobovať právam a majú sa snažiť o to, aby ich naplňali. A nie, že práva sa tu majú obmedzovať pre neschopnosť inštitúcií tie práva reflektovať, rozpoznávať a naplňať. Myslím si, že presne takto sa dostávame aj k tej sprevádzajúcej osobe, lebo viem, že počas pandémie sa ženy dostali do situácie, že niekde tá sprevádzajúca osoba možná bola, niekde nie, že ako keby to záležalo buď od riaditeľa toho
konkrétneho pôrodníckeho oddelenia alebo od toho ošetrujúceho lekára, respektíve v tomto prípade teda pôrodníka. Ale asi by toto nemalo byť nejakým spôsobom limitované, že buď na to tie ženy majú právo a majú na to právo všade, a nemali by podliehať buď to, že či si zaplatili svojho lekára a ten im to samozrejme, že umožní na tom oddelení, alebo sa deje proste to, že im to nedovolí vôbec. Niekde sa na COVID vyhovárajú, niekde nie. Ako toto nejakým spôsobom vyriešiť? Alebo to, že napríklad žena má právo na prítomnosť tej sprevádzajúcej osoby počas pôrodu, počas celého trvania toho pôrodu. Čo sa často nedodržiava tiež. Ďakujem, že ste spomenuli a že sa pýtate aj na sprevádzajúcu osobu, lebo to je v tom celom veľmi dôležitý prvok. Ešte by som pre kontext možno povedala, že sprevádzajúca osoba je inštitút, ktorý vlastne vyplýva z medzinárodného práva a z našej ústavy. Vlastne je to súčasťou práva na súkromie, na ochranu súkromného a rodinného života, lebo tam spadajú aj naše vzťahy s blízkymi osobami. Ďalej VHO vlastne prítomnosť sprevádzajúcej osoby odporúča pri pôrode ako nízkonákladovú a veľmi efektívnu praktiku alebo prístup, ktorý má veľa aj zdravotníckych benefitov. Okrem iného napríklad sa už preukázalo dátami, že keď je možná prítomnosť sprevádzajúcej osoby podľa slobodnej voľby ženy, tak napríklad to skracuje dĺžku trvania pôrodu, znižuje to riziko cisárskeho rezu alebo to zvyšuje napríklad mieru spokojnosti, respektíve mieru pozitívnosti pôrodnej skúsenosti u žien. Čiže je to aj otázka práva na zdravie. A aj VHO zdôrazňuje, že sprevádzajúca osoba je zároveň prevencia porušení práv a prevencia zlého zaobchádzania. Samozrejme nie je jediná a nie vždy efektívna, to treba povedať. Treba povedať aj to, že počas prvej vlny pandémie hneď 6. marca v roku 2020 hlavný hygienik vydal vlastne opatrenie, ktorým zakázal návštevy v pôrodniciach a teda naše inštitúcie, naše pôrodnice neznalé ľudských práv si hneď vlastne sprevádzajúcu osobu začali interpretovať ako návštevu a hneď ju teda vo väčšine prípadov zakázali. Nám sa ukázalo napríklad v tom prieskume, že asi 70% žien nemohlo mať žiadnu sprevádzajúcu osobu a mnohé ďalšie nemohlo mať sprevádzajúcu osobu podľa vlastného výberu. Takže a mnohé z tých žien naozaj teda vnímali nemožnosť prítomnosti tej sprevádzajúcej osoby veľmi negatívne. Mnohé hovorili, že si myslia, že keby tam tá sprevádzajúca osoba bola, že by nemali takú zlú pôrodnú skúsenosť. V mnohých prípadoch sa ešte dialo to, že tým vlastne, aký je stav pôrodných asistentiek u nás pod dimenzovaný, tak sa aj pred pandémiou vo veľkej miere v mnohých úkonoch asistencie žene spoliehali práve na sprevádzajúcu osobu. Ale tento výpadok potom, keď sprevádzajúcu osobu nemocnice zakázali nejako vlastne nekompenzovali. Napríklad niektoré ženy hovorili, že bol tam príbeh ženy, ktorá hovorila ako sama bez pomoci už počas kontrakcií, keď už naozaj išla teda rodiť, musela výjsť na to vysoké pôrodnícke kreslo. Iná žena opisovala ako po pôrode sekciou, čo je veľká brúšna operácia, sama z pôrodnice vlastne niesla svoju batožinu aj svojho novorodenca, že jej vôbec nik z personálu nepomohol. A dokonca teda sa ukázalo, že nemocnice jedny porušenia odôvodňovali ďalšími porušeniami. Konkrétne teda nemohol po pôrode prebehnúť nepretržitý kontakt koža na kožu, lebo teda tam nebola prítomná sprevádzajúca osoba podľa nemocnice, ktorú ale táto nemocnica zakázala. Čo samozrejme vo všetkých prípadoch je dobré, keď má žena vlastne svoju osobu, ktorá je ochotná
majú podporovať a fyzicky asistovať a ktorá to robí dobre, ak to tá žena chce. Čo ale neznamená, že toto je úloha sprevádzajúcej osoby a nie zdravotníckého personálu. Takže a v kontexte toho, o čom teraz hovorím, aj v kontexte teda tých našich zistení, aj v kontexte toho, čo pripomínam, že aj VHO hovorí, že je to aj prevencia zlého zaobchádzania, že je to zároveň aj procesná garancia na možnosť domôcť sa tej nápravy, pretože ak vychádzam naozaj z toho, že je to uzavretý systém, že tam môže mať, ak sa mi pošťastí, čo je samozrejme nesprávny prístup, jednu sprevádzajúcu osobu, tak práve iba tá jedna sprevádzajúca osoba je často možný svedok alebo svedkyňa situácií, ktoré vlastne sú porušením práv, čiže je to veľmi aj praktická a dôležitá procesná garancia, ktorou vlastne sa v prípadoch, že sú tie práva porušené, dajú tie práva napraviť práve vďaka tomu, že je tam teda svedok alebo svedkyňa. Ale chcem povedať, že pandémia zďaleka nebola jediné obdobie alebo jediná okolnosť, ktorá vlastne predznamenávala porušenie práva na sprevádzajúcu osobu. My sme monitorovali takto pred rokom vlastne webové stránky asi 80% nemocníc s pôrodnicami, kde sme vlastne z informácií, ktoré sú na týchto stránkach uvedené, chceli zistiť teda, že aké sú bariéry v prístupe k tej sprevádzajúcej osobe. Tak okrem toho, že toto už bolo obdobie takto pred rokom, keď už bol útln vlastne prípadov COVID-19, keď už veľa ľudí toto ochorenie prekonalo, keď bolo k dispozícii očkovanie, keď bolo k dispozícii vlastne testovanie veľmi rýchle, tak ešte stále sa našli nemocnice, ktoré sprevádzajúcu osobu protiprávne zakazovali. A navyše sme zistili, že vo vzťahu k tej sprevádzajúcej osobe, ktorá je právom, existuje stále veľmi veľa obmedzení. No jedno z nich je aj to, že osoba môže mať len jednu osobu pri pôrode, pretože žena často chce tam mať z rôznych dôvodov viaceré osoby. Môže tam napríklad chcieť mať dulu ako profesionálnu sprevádzačku pri pôrode, ktorá videla, zažila veľa pôrodov, vie, ako to tam chodí, vie, čo tam očakávať, vie tú ženu ukľudniť, vie ju posmeliť, utvrdiť v tom, že všetko je normálne, všetko je dobre, prebieha to ako má, čo tí partneri, pre ktorých je to nová situácia, často nie sú schopní posúdiť. Čiže možnosť mať jednu sprevádzajúcu osobu napríklad často bráni žen nám respektíve ich stavia pred nútenú voľbu zvoliť si svojho partnera, ktorého tam chcú, ak ho chcú, alebo teda dulu, alebo inú sprevádzajúcu osobu, ak by chceli dve. Ale potom teda sú tam aj mnohé ďalšie bariéry, že neexistuje možnosť mať tam tú sprevádzajúcu osobu po celý čas. Napríklad veľa zariadení nechce umožniť prítomnosť sprevádzajúcej osoby pri vyšetrovaní, čo teda nemá vôbec žiadny právny základ. Žena má právo, ak sa tak rozhodne, mať pri vyšetrení osobu, ktorú si vyberie. Ale znova je to mechanizmus, akým to zdravotnícke zariadenie vytvára nátlak na tú ženu, zvlášť keď ju má teda položenú na tom stole v tej bezbradnej pozícii s rukami vo vagíne, kde je ľahšie ju ovplyvňovať, presviečať. A potom znova tie neadekvátne priestorové nastavenia napríklad, ktoré nerešpektujú súkromie, hej, kde ženy stále sú nútené byť viaceré v jednej miestnosti, takže z dôvodov ochrany súkromia tej ďalšej ženy tam vlastne niktorá potom nemôže mať sprevádzajúcu osobu, ak sa tam nedohodnú, alebo z dôvodov, že tie pôrodné sály sú naozaj len takými kojami, ktoré niekedy nemajú ani poriadne závesy, nie to ešte, že sa dajú zatvoriť dvere, tak tiež často nie je možné vlastne znova z dôvodov nerešpektovania a nedodržiavania, nenapĺňania práv na strane nemocníc, ženy prichádzajú aj o ďalšie práva, konkrétne teda o právo na sprevádzajúcu osobu. A tu je veľmi dôležité naozaj, aby mohla mať žena osobu minimálne teda jednu podľa vlastného výberu, pretože aj počas pandémie sme videli, že nemocnice túto možnosť redukovali len na partnera, ktorého napríklad tam žena nemusí chcieť mať, ktorý tam nemusí chcieť ísť, ktorý môže byť násilník a iba ona napríklad pozná podľa gestikulácie, podľa mimiky, že čo sú prejavy toho násilia. To oni vôbec nemusia vidieť, ale aj z výskumov teda vyplýva, že zdravotníci
zdravotnícky personál si často robí takú vlastnú kategorizáciu sprevádzajúcich osôb, že niektoré využíva napríklad na pacifikovanie alebo disciplinovanie žien, čiže je mimoriadne dôležité, aby žena mala slobodnú voľbu a vybrať si osobu sprevádzajúcu. A zároveň mnohé nemocnice ešte stále kladú tomuto právu finančné bariéry, pretože z mne neznámych úplne iracionálnych dôvodov sa za túto sprevádzajúcu osobu stále platí poplatok, ktorý napríklad môže brániť sprevádzajúcej osobe nízkopríjmovým skupinám alebo žien zo segregovaných romských komunít, kde mimochodom tá miera a intenzita, s akou sa práva porušujú, je ešte vyššia. Takže ešte to má aj, okrem toho teda, že je to v princípe diskriminačné voči všetkým ženám, keďže sa to deje pri službe, kde majú na sprevádzajúcu osobu nárok a ktorá sa týka vlastne iba ich, tak je to osobitne diskriminačné ešte voči niektorým zraniteľným skupinám žien. No a ešte v kontexte aj pandémie samozrejme, a teda v kontexte vojny na Ukrajine a v kontexte toho, že tu máme aj prílev utečeniek a žien, ktoré naozaj sa nachádzajú teda v rôznych životných fázach a majú teda dajú sa u nich teda nájsť rôzne životné okolnosti, tak určite teda medzi nimi sa nájdú aj ženy, ktoré sú tehotné, ktoré tu už rodili alebo rodia alebo budú rodiť, takže tam je osobitne dôležité za takejto situácie s tým, čím všetkým si tie ženy prešli, že sú tu bez svojich rodín, bez svojich partnerov, naozaj zabezpečiť, aby oni mohli mať osobu alebo osoby podľa vlastného výberu, s ktorými by sa cítili bezpečne, čo samozrejme zahŕňa aj povinnosť tých nemocníc zabezpečiť komunikáciu proste so ženou tak, aby tej komunikácii žena rozumela. Čo samozrejme nie všetko môžeme mať natrénované, nie na všetko môžeme mať vzdelávanie. Tie situácie treba proste riešiť aj za pochodu a každý deň sa udeje niečo iné. Nie na všetko sa vieme pripraviť, ale čo vieme urobiť je, že dobrým, kvalitným vzdelávaním, ktoré stojí aj naozaj aj na práci s postojmi, s hodnotami, si vieme zvnútorniť a osvojiť tie princípy, ktoré nám už potom umožnia sa rozhodovať aj operatívne proste v situáciách, s akými sme sa ešte nestretli, ale ak mám osvojené nejaké princípy, proste ak rozumiem tomu, čo robím, prečo to robím, o čo mi má ísť, kto je v centre tej starostlivosti, tak potom viem vyriešiť aj situáciu, ktorá ma zaskočí. Čím nechcem povedať, že je to vždy ľahké, ale naozaj je veľmi kľúčové nielen pre nemocnice, ale aj pre všetky inštitúcie, ktoré vykonávajú dozor, aby sa pracovalo s postojmi, s hodnotami, aby sa pri vyučovaní o ľudských právach naozaj išlo na dreň, išlo k podstate, išlo k tým východiskovým princípom, išlo o pochopenie toho, o čo tam ide, aby si to tí ľudia zvnútornili a aby boli schopní a ochotní to aplikovať v každodennej praxi. Pani Debreceniová, vy ste spomenuli teda aj tie prorodinné opatrenia, ktoré teraz v tomto týždni schválil vlastne parlament, sú teda z dielne ministra financií Igora Matoviča a mali by a sú teda interpretované ako prorodinná politika. Vy ste povedali, že je to skôr protirodinná politika, tak mňa by zaujímalo, že prečo, ale na druhej strane vlastne aj to, že o čo traumatizujúci zážitkom je samotný pôrod, tak o to má aspoň, čo ja som si robila taký prieskum medzi mojim okolím a ženami, teda, ktoré rodili, o to menší záujem má tá žena si ho zopakovať. A ísť napríklad rodiť druhýkrát. Áno, na toto sú už výskumy vlastne, ktoré jednak hovoria, že keď zakážeme interrupcie, tak tie interrupcie neprestanú, ktoré hovoria o tom, že finančné incentívy nezvyšujú vlastne ochotu žien mať deti. Hej. A zároveň teda je viacero výskumov, ktoré hovoria o tom, že ak má žena negatívnu alebo traumatizujúcu pôrodnú skúsenosť, tak veľmi logicky si ju nechce zopakovať, takže sa mnohé ženy rozhodnú nemať ďalšie deti a tak ďalej. A zároveň chcem povedať, že politiky v prospech žien a v prospech rodín by sa primárne nemali robiť kvôli tomu, aby ženy viac rodili, ale mali by sa robiť kvôli tomu, že ženy a deti sú ľudské bytosti, ktoré majú práva a ktoré treba naplňať v praxi aj opatreniami, ktoré niečo stoja, lebo všetko, čo robím a všetko, čo sa
teda má premietnúť do nejakého efektu, tak niečo stojí. Takže toto východiskovo a faktom je teda, že v krajinách, ktoré fungujú, kde fungujú je demokracia, kde fungujú služby, kde sú efektívne opatrenia na odstraňovanie diskriminácie na trhu práce, kde sú ženy rovnocenné bytosti, kde ženy participujú na politickom aj na ekonomickom živote krajiny, tak tam sú viac ochotné mať deti. To je veľmi ľahká matematika. Takže toto všetko, ja by som to ani nenazvala, že sú to opatrenia, už vlastne všetko bolo povedané v tej verejnej diskusii o tom, že nepomáhajú tým najchudobnejším rodinám, že ten v podstate ženy a rodiny oveľa viacej potrebujú služby, že naozaj je tu potrebná podpora bývania, podpora infraštruktúry a ďalších služieb, tak toto vlastne sa všetko povedalo, ale čo by som ešte ja chcela povedať, ako je to, že je veľmi príznačné, že jednak to, akým procesom vlastne toto celé prebehlo, že sa tu bavíme naozaj o obrovitánskom balíku, ktorý budeme musieť zo spoločných peňazí zaplatiť v podstate každým rokom a že o ňom rozhodla fakticky teda jedna osoba a pár teda jej spriaznených duší, pre ktorých vlastne nič neznamená verejná diskusia. Hej, žiadny, ako nebolo žiadny, lebo ten legislatívny proces má nejaké zákonitosti, že najskôr sa predstaví nejaký legislatívny zámer, potom sa pripraví paragrafové znenie, o všetkom z tohto sa diskutuje, je o tom pripomínané konanie, potom to ide do parlamentu, potom to ide na výbory. Skrátka je a nesie sa to cez dlhšie časové obdobie, v ktorom je možná diskusia ako verejná diskusia, ako niečo, čo nám vlastne umožňuje debatu, diskusiu o veciach verejných, o možnosti rozhodovania, hej, v ktorej sa niekto pýta, že čo vlastne potrebujeme, lebo to je ten princíp demokracie, to je o ľudských právach, nie, že ja rozhodnem, čo vy potrebujete a bude tu ticho. Hej, toto sa vlastne teraz udialo, že niekto, zrejme teda Igor Matovič, ale nielen si myslí, že my sme tu nejaké léno, všetci, celá spoločnosť, nad ktorým tu niekto musí vládnuť proste tvrdou rukou, lebo my nevieme sa vlastne samostatne rozhodovať, nevieme vlastne povedať, čo potrebujeme, prečo to potrebujeme, čo tu nefunguje, ale teda musí nám niekto oktrojovať, hej, že čo my vlastne máme potrebovať. A to sa tiahne vlastne aj tou typológiou tých opatrení, hej, že okrem toho teda, že ten daňový bonus vlastne potvrdzuje a podporuje ten inštitút tej heterosexuálnej rodiny, proste model mami a otca, kde mama závislá na manželovi je na materskej alebo rodičovskej dovolenke a otec chodí do roboty, tak za odmenu teda dostane tých 70 eur alebo koľko daňový bonus. Hej? A ešte samozrejme ten koncept tej zásluhovosti je úplne chorý, pretože úplne vlastne popiera znova existenciu všetkých tých diskriminačných štruktúr, vďaka ktorým ľudia nemôžu dosahovať zásluhy, hej? Pretože to proste to tiež je otázka vlastne spravodlivosti v tej spoločnosti, aj distributívnej, aj nejakej reprezentatívnej, že kto sa vlastne dostáva k príležitostiam, či už vzdelaniu alebo zamestnaniu, na akom základe. A keby sme si to rozmenili na drobné, tak potom ako pri tých privilegovanejších to vôbec nemusí byť otázka zásluh, ale môže to byť celkom ako ich postavenie v takejto logike otázkou bezdôvodného obohatenia. Hej? Čiže okrem toho, že naozaj týmito opatreniami sa tu forsíruje úplne proste zvráteným spôsobom ako model heterosexuálneho partnerstva so závislou ženou, kde navyše ešte jeden z tých rodičov pracuje, teda kde to je postavené na tom princípe, tak veľmi príznačné je, že tie peniaze teda sa nedali tým rodičom v tej pravidelnej dávke, hej, v tom rodičovskom príspevku, ktorý by bol zvýšený, hej, kde tí ľudia by si povedali dobre. A teraz opomeniem to, že to nie sú opatrenia vlastne na protiinflačné alebo na, teda na záchranu alebo na pomoc naozaj chudobným rodinám a ľuďom, ktorí to veľmi potrebujú. O tomto to je jasné, o tomto ani nejdem hovoriť. By to bola ešte iná rovina, ale to je skrátka o tom, že
proste ten štát nedal tie peniaze tým ľuďom, ako, takže tuto to máte, viete, nie je to síce veľa, ale môžete s tým počítať a môžete sa vy rozhodnúť, na čo to miniete, ale, ale ten, skrátka, ten príspevok na to krúžkovné je ešte do očí bijúce aj v tom, že ako vytvára naozaj priestor pre rôzne skupiny, ktorým môže záležať na tom, aby si podchytili deti ako skupinu, u ktorej je možné podnecovať a zvnútorňovať rôzne ako autoritatívne sklony. Čiže to hovoríme, typujem, že to hovoríme o nejakých buď pravicových, ľavicových extrémistoch. Presne tak. To nadšenie, s akýmto LSNS a iné podobne autoritársky zmýšľajúce osoby a skupiny podporili, vo mne naozaj ako vyvoláva obavy zo situácií a proste z mechanizmov na podchycovanie mládeže, ktoré sme tu už nieraz videli v histórii a ktoré tu stále vidíme, napríklad teda v podobe Hitlerjugendu, hej. A navyše v štáte a v situácii, kde si štát naozaj dlhodobo nevie poradiť so vzdelávaním, ktoré ešte stále teda vo veľkej väčšine prípadov nie je demokratické, ktoré nie je postavené na podpore kritického myslenia, na podpore čítania s porozumením, tak zrazu sa niekomu môže veľmi páčiť a mohol sa veľmi o to snažiť a ani sa pritom až tak nenarobil. A aby teda dosiahol to, že tu zrazu bude obrovský balík voľných peňazí, z ktorých môže veľmi proste efektívne, najmä v regiónoch, proste, ktoré sú chudobné, kde je nekvalitné školstvo, kde veľa ľudí naozaj zápasí o prežitie, nemá čas na deti, kde môže tieto deti veľmi efektívne podchytiť. Nehovoriac o tom, a následne manipulovať. Presne tak, nehovoriac o tom, že sú to práve autoritárske a nedemokratické režimy, ktorým veľmi záleží na kolektivizácii, na inštitucionalizácii, čo je podstata mnohých krúžkov alebo krúžkov ako takých, čím samozrejme nespochybňujem potrebu, aby deti chodili na krúžky, aby deti mali kvalitnú ponuku mimoškolských aktivít, ktorých môžu zmysluplne tráviť čas proste športom, akýmikoľvek inými vecami podľa záujmu, ale štát to nemôže nanucovať, veď keby ten štát tie peniaze dal tým ľuďom rovno, napríklad premietnuté v tom rodičovskom príspevku, no tak rodič sa rozhodne, či to použije na krúžok, alebo na to, že bude o dva razy do týždňa viac chodiť k starej mame to dieťa, hej, že bude môcť za to cestovať. Proste tu ide naozaj o to, ako niekomu záleží na tom, aby sme nemali slobodu voľby, aby toto nebola aby toto nebola demokratická krajina, ale aby tu niekto proste mohol za naše peniaze vládnuť proste autoritárskou rukou. Rozdeľuj a panuj. Ja si myslím, že týmto to môžeme aj ukončiť. A teda ďakujem divákom a dúfam teda, že ste nás dopozerali až sem do konca a že ste si odniesli z tohto rozhovoru minimálne toľko, koľko ja. A ďakujem teda aj Janke Debreceniovej, právničke a ľudskoprávnej odborníčke zo Združenia Občan, demokracia a zodpovednosť. A ďakujem za to, že ste teda prijali moje pozvanie na toto virtuálne stretnutie. Ja ďakujem ešte veľmi raz za pozvanie a všetkým prajem teda všetko dobré. A krásny víkend.